5. decembra zavítal Mikuláš aj do Hlohovca. Mesto pre deti pripravilo zábavný i hudobný program. Viete, kto bol svätý Mikuláš? Bol to biskup, ktorý venoval celý svoj život chudobným ľuďom. Aj preto sa traduje, že na svätého Mikuláša bývajú deti a niekedy i dospelí obdarúvávaní. Čo si myslíš, že tento rok dostaneš od Mikuláša? Ja si myslím, že takého veľkého Mikuláša. Takého čokoládového. A poslúchal si? Áno. Ako veľmi? Veľmi. Osoba svätého Mikuláša sa oslavuje po celom svete. Na Slovensku je to konkrétne 6. decembra a aj preto si mesto nenechalo takúto udalosť újsť. Deti si mohli vychutnať hudbu, dobré jedlo, dokonca i ohňostroj. Nechýbal ani čert či anielici. Rozdali ste dnes viac sladkosti alebo uhlia? Dúfam, že sladkosti, o uhlie sa starajú čerti. Veríme, že u vás bol Mikuláš štedrý. A ak ste dostali uhlie, nevadí. Tento rok sa polepšite. Pre Hlohovskú televíziu Kristýna Nemcová. Miku, Miku, Mikuláš, ty si veľký priateľ náš. My ťa radi máme, pekne ti spievame. My ťa radi máme, pekne ti spievame.